Zabiť ma chceš? Ja. To sama. Ale videl som. Konec vy? Kde mám i dve? S rukou. Ešte. Pozaj. A. Konec. Hop. Game over. Game over. Kde mám i? No. Nie, ešte idú. Ešte raz. Pindy jedné. Co? Čo si povedal? Pussys, má si povedal. Pussys. Či vymyslel nejakú novú hru. Ja si vymyslel novú hru, vieš. Asi to tak bude. To není ping-pong. To je fitness. To je fitness, ladies. Tu je, mám ju. Lady, poď na to. Je další. Už neviem, či asi ešte dlho. Už nevlád. 10 minút. Čo? A tak, to ti nechám kľúč, lebo ja mám celý zložek. Poďme ešte raz. Ja, na... A kde mám kľúče? Tam sú vypí. Taký večer. Toto. Tá príjem po teba? Dobre, len ich musím nájsť. Kde mám kľúče? Tam sú. Pečíco. Tá, vyskúšaj, ktorý pasuje a vyber si. Také macaky sú. Tak ho môžem nechať tu zatiaľ. A nezamýkaj. Ale to nie, že niekto príde a zoberie. Ale čo si ho prišiel, 5 minút som tu, ja som... Dobre. Co bol zober? Kde ideš? Ešte sa mi to nechce povedať. Poďme. Ešte, ja neviem, čo sa to nechce. Poďme, head.